Čaute, vítajte u ďalšieho videa. Dneska tu hrám Minecraft a už tu máme dom, postele, tak máme ďalšie poschodie, tak takéto veci, to si nevšimajte. A tunak, kúkajte, tunak máme Ender vajce. Sme zabili Ender draka. Tunak presne to je. Ideme hore. Dneska tu je so mnou bratranec. Toto bratranec zakývajú. Dobre. Takže mám naše veci. Toto sme my. Tu máme diamanty. Naša Naša väznica. Ideme ukázať portál? Tam máme nejaké portály. A ktoré nám nevyšli. tunak, Bože, zombie! tunak my ťažíme. Prostý zombie. Tu máme takto. Tu ideme dole. Vole, makaj. Prostý hráč. Čo? A tu ak máme už takto baňu, kde ťažíme. Tu ak mám enchantovaný krompáč. A môžeme ísť niečo naťažiť. A kým ťažím, chcem vám povedať, že aby ste dali like a odber však, Alexko. A zvonček. Hej, aby sme mali 300 odoberateľov. Nekonečno. Bože, mám plný inventár, to čo má znamenať? Tu naťažíme. Čakaj, to laguje. Takže toto bolo len také ukážkové video a druhú časť natočím, až keď na toto video dáte 20 lajkov. Takže čus, ukážkové video. Pa, pa!